Prepáčte, že vás ruším pri večeri. Šimón, nie si hladný? Naložíme ti? Nie, ďakujem, nemám chuť jesť. Musím vám niečo ukázať. No, nech sa páči, je mi to veľmi ľúto, ale toto sme našli pri rieke. To je mamina náušnica. To znamená, že... Tu je mobil. Na ňom sme našli nahratý odkaz. Aký odkaz? Na rozlúčku. No čo, niekam odcestovala? S jednou náušnicou? Nie, myslím, že to tu asi dobrovoľne zabalila. Chcem ho počuť. Dobre, môžem? Že už nemám na svete nikoho, komu by na mne záležalo, rozhodla som sa toto trápenie ukončiť. Radšej budem pod zemou, než by som sa mala vydať na toho hnusáka Vasila. Aj môj muž Danilo by to tak chcel.